Dobrý večer. Ťažký zápas, bolo to derby. Poviem na rovinu, že sme si to predstavovali úplne inak, asi aj ten výkon náš, ale jasné, tak raz to asi muselo prísť. Mrzí nás to, ale dôležitá bude teraz naša reakcia a o týždeň hráme zás, takže v strede týždňa máme pohár, takže dôležitá bude naša reakcia. Tak, pojďme na dotazy. Tak já se tam mluvíte, jak když jste prohráli, takže remíza je vám málo? Nehovorím, ako keby sme prehrali, si myslím, ale ako určite jasne sa nám to máli skrz tie nároky, čo na seba máme. Máme od seba veľké očakávania na základe toho, ako pracujeme a aký tým máme, takže svojím spôsobom sa nám aj máli, áno. Hlavne druhá půlka byla špatná. Nie, bola horšia, by som povedal, nebola úplne špatná, bola horšia a takto sa prezentovať nechceme, jasne, vieme to, takže máme na čom pracovať. Dal jste gol ze standardky, i když tam byla teč, jako útoční nebo křídlo, i standardky jsou vaše specialita. Je to něco nového? Zahrávam ich, ale jasné, tá teč tam bola evidentná, takže tomu pomohla. Kdyby byl silný na hřišti, vezme si to on? Ja si myslím, že tam sme viacerí na tie štandardky a kto sa na to akurát v tej danej chvíli cíti, tak si to zoberie a myslím si, že si jeden druhému doprajeme, takže... Co Gartisu byste řekl, jaký bylo? Oni byli hodně rychlí, ti cizinci, že jo, tam je vidět, že mají ty první kroky, tak bylo to nepříjemné chytat. Určite áno, mali tam hore tých vrchných hráčov rýchlych, silných, takže mali sme s tým problémy, ale ťažký zápas celkovo si myslím. Zeptal se na tu kulisu, protože bylo tady vyprodáno, jak se hráčům to hraje a jak je i na vás třeba na tomto působilo, protože v té druhé půli, jak jsme říkali, ten výkon se trošku zavrtěl, mělo to někdy třeba negativní efekt, fanoušci vás chtěli do vítězství a jste byli proti něčemu. Jasné, pre takou kulisou sa hrá fantasticky. Nám tú podporu cítime od začiatku sezóny, tých fanúšikov, sme im za to vďační. Samozrejme, ako hovorím, ten výkon sme si predstavovali úplne inak a ja verím, že ich v najbližšom ďalšom zápase hneď potešíme opäť víťazstvom. Na to právě navázal, jak je to bylo slavit gól přes takovýhle publikem, protože asi takhle jste si to možná i myslel, že by to takhle mohlo být první domácí gól, jako v derby, by to bylo neúplně. Jasné, je to pekný pocit, ako hovorím, určite by bol krajší a určite by som bol šťastnejší, keby je to trojbodový zápas. Na konci dňa ide o to, či tie 3 body máme alebo nie, takže sú to také zmiešané pocity. Bylo to pro vás možná trochu složité období, když jste přišel a bylo tam to zranění, že takhle jste si určitě ten úvod nepředstavoval? Nie, nepredstavoval som si to tak, ale je to ako má byť. Myslím si, že som si na tú šancu počkal a som rád, že som sa dneska objavil v základnej zostave. Se cítíte úplně v pohodě, sehraný s týmem, klape to všechno tak, jak má? Áno, môžem povedať, že super. Když tak jak třeba zhodnotíte ten úvod té sezóny, tak je to všechno tak, jak jste si představovali? Vždy to môže byť aj lepšie, ale vždy to môže byť aj horšie, čiže je to také, môžem povedať, že áno, zatiaľ sme asi s priebehom spokojní, ale je na čom stále pracovať, takže pozeráme sa dopredu a chceme sa posúvať čo najviac. Celkově na tenhle velký zápas proti Zbrojovci, která ještě nestratila, vlastně bylo to velký derby, na který celý to město mělo, tady se připravovali. Bylo těžké se nachystat po těch zápasech, který skončili výsledkama prostě 0-5, 0-3. Možná se od vás ani tolik nečekal, tak bylo těžké, jak se chystali na to utkání po tom průběhu. Jasné, musíme sa, myslím si, že chystať na každý zápas rovnako, pretože máme očakávania sami od seba, sami chceme tie zápasy zvládať. Inak to nepôjde, takže myslím si, že sme sa na to pripravovali poctivo. Ako v podstate na každý iný zápas, jasne vnímali sme, že je to derby, že ten fanúšikovský záujem je o to veľký, ale my sa musíme sústrediť sami na seba, aby sme podávali čo najlepšie výkony. Když se zeptal, po 4 zápasech máte 2 góly, 4 asistence a to jste těch minut ani moc neodehrál, tak jste po této stránce spokojený a jak se cítíte na hřišti? Cítim sa dobre, môžem povedať. Či som spokojný, či som nespokojný, to sú také ťažké otázky, pretože vždycky je na prvom mieste ten tým a jasné, sme spokojní asi zatiaľ s tým priebehom sezóny, tak by som to povedal. A po tej osobní stránce teda? Som spokojný, ale vždy to môže byť lepšie.